čas na oslavách. A koľký z vás cítili Božiu prítomnosť? Ja cítim, že Boh je dnes na tomto mieste. Myslím, to je veľká vec, že Boh dnes je na tomto mieste. Boh je medzi nami, Boh je v nás, Boh je tu. A viete, v žalmách je napísané, že Boh býva, alebo prebýva na oslavách, bo trón má svoj trón na oslavách Božieho ľudu. My keď sme sa rozhodli dať svoje srdce, aby sme oslávili Boha, tak my sme mu urobili dom, aby dnes mohol bývať tuto, na tomto mieste, medzi nami. A je dobré, že sme slávili nášho Boha a ja som šťastný, že sme ho mohli sláviť, lebo máme prečo, on nás spasil a zachránil. A ešte pred ako prečítam oddiel Božieho slova, chcel by som prečítať z epištoly svätého Pavla Kološanom, kde rozpráva apoštol Pavel o veriacich. A vraví, že ďakujeme Bohu a Otcovi nášho Pána Ježiša Krista vždycky za vás, modliac, počujúc o vašej viere v Kristu Ježišovi a o láske, ktorú máte naproti všetkým svätým, pre nádej, ktorá vám leží odložená v nebesiach, o ktorej ste prv počuli v slove pravdy Evanjelia. A vraví, že je nádej, ktorá leží odložená pre nás v nebesiach. O tom písal apoštol Peter, že jedna nádej, že je mesto, ktoré je odložené pre nás a máme nádej, že prídeme k nášmu Bohu. Viete, je rozdiel nás tu a ľudí, ktorí dneska neprišli sem. Je rozdiel v jednej veci, že my, čo sme tu, máme nádej v budúci život. Máme nádej, že Boh, že náš Pán Ježiš, nám, tam, kde odišiel, nám pripravuje miesta a že ho čakáme. Túto nádej, moc tejto nádej nás priviedla a nás privádza zo službe na služba a prichádzame k nášmu Pánovi, pretože vieme, že nám pripravuje miesto. A vraví, že ste to počuli v slove pravdy Evanjelia. A vďaka Bohu, že sme počuli slovo pravdy Evanjelia, že sme uverili v Neho, ktoré prišlo k vám, ako je na celom svete. A viete, my tu my sme jediná skupina ľudí, ktorí veria v pravdu Evanjelia. Na celom svete je cirkev Božia, ktorá je možno práve teraz niekde zídená, zhromaždená. Sú deti Božie, ktoré chválili a ktorí si pripomínali túto nádej, nádej budúceho života. A táto nádej nesie ovocie a rastie, ako aj u vás, od dňa, ktorého ste počuli a poznali milosť Božiu v pravde. A dnes sme spievali o milosti Božej. A túto nádej sme privlastnili skrze milosť Božiu. A ona v nás pôsobí ovocie. A pokračovanie týchto slov, práve by som si tieto slova chcel zobrať ako základný oddiel Božieho slova. A už keď sme mali nádhernú atmosféru, tak postaneme v ústi oproti Božiemu slovu. Dáme ústu Božiemu slovu a prečítame si z epištoly svätého Pavla Kološanom pokračovanie týchto slov v prvej kapitoli od 9. veršíka. A apoštol Pavel zapísal slovo Božieho hovorí. Preto aj my od dňa, ktorého sme to počuli, neprestávame modliť sa za vás a prosiť, že by ste boli naplnení čo do známosti Jeho vôle všetkou múdrosťou a rozumnosťou duchovnou. Aby ste chodili hodne Pána, aby ste sa mu vo všetkom ľúbili, nesúc ovocie, v každom skutku dobrom a rastúc v známosť Boha, zmocňovaný každou mocou podľa síly Jeho slávy ku všetkej trpezlivosti a zhovievavosti s radosťou. Amen. Môžete si sadnúť. Ja ako aj minulé stredie, túto som si zvolil tiež jednu modlitbu apoštola Pavla. Jednu ďalšiu modlitbu, ktorú on vo svojich mnohých listoch zanechal, keď písal listy k zborom, tak v tých slovách, ktorých písal, sú aj jeho modlitby. Jak už sme si hovorili aj z listu Filipanom, ak sa nemýlim, z prvého Tesaloničanom, ak sa isto nemýlim. A teraz chcem, aby sme si všimli túto modlitbu apoštola Pavla v liste Kološanom, tu na začiatku tohto listu. A už brat na úvod tejto službe hovoril presne o ďalšej modlitbe apoštola Pavla, že apoštol Pavel prosil veriacich, aby sa modlili za ňom, aby mu Boh dal silu. Tam apoštol Pavel v tom oddiele Božieho slova rozprávi sa modlí za ňom. A tu píše, za čo sa zase on modlí, za veriacich. A chcem, aby sme si zase z týchto veršov niečo vyťažili k našej modlitbe, k povzbudeniu, k našej modlitbe a k nášmu modlitebnému životu. Aj dnes večer.
A v 8. verši, ktorý je verš predtým, ako sme si čítali, sa hovorí, že služobník, ktorý zvestoval evanjeliu do tohto zboru, do mesta Kolosy, Epafrodit, že on oznámil apoštolovi Pavlovi vašu lásku v duchu. A v duchu, duchu svetom je láska. Apoštol Pavel zase v Rímanom napísal, že láska Božia je vyliata skrze Svätého Ducha v našich srdciach. Aby sme mali lásku, musíme sa plniť Svätým Duchom. A to, čo vidím aj dnes večer, aj v ktorom smere by som chcel ísť, to je Svätý Duch. Aby Svätý Duch nás viedol na modlitbe dnes večer. Kto nemá Svätého Ducha, aby sa modlil za Svätého Ducha, lebo to je životne dôležitá vec, aby mal Svätého Ducha vo svojom živote. A Duch Svätý už nás viedol na tejto službe. Duch Boží je tu. Využijeme tú príležitosť aj dnes večer. A toto chcem, aby nám toto bol dnes smer. Svätý Duch. A vraví, je v láske Svätom Duchu. A chceš mať lásku, musíš mať Svätého Ducha. Svätý Duch je zdroj lásky. Ďalšia vec. Aby ste boli naplnení známosťou jeho vole, všetkou múdrosťou a rozumnosťou duchovnou. Zase, aby sme boli naplnení rozumnosťou, múdrosťou, ale duchovnou. Viete, múdrosť alebo rozumnosť môžeme chápať vo veľa viacerých zmysloch. Voľa, kto chápe múdrosť, to, že pozná veľa faktov, veľa informácií. To môže byť pravda, aj čiastočne je to dobré. Ale to aj ďalej nie je duchovná múdrosť. Je voľa čo viac, ponad to. A zase duchovná múdrosť pochádza zo Svätého Ducha. Múdrosť je, ak chceš vedieť, čo máš v živote, kedy robiť, je potrebné zase mať Svätého Ducha, ktorý to povie ti. 10. veršík, aby ste chodili hodne Pána. Aby sme chodili hodne Pána, musíme mať múdrosť, správne rozsúdiť, čo je vôľa Božia, aby sme vedeli, čo máme robiť, aby sme chodili hodne Pána. V 4. veršíku na konci, apoštol Pavel v liste Kološanom praví, choďte v múdrosti pred tými, ktorí sú vonku a vykupujte čas. Choďte v múdrosti. Je potrebné mať múdrosť. Aby ste sa mu vo všetkom ľúbili nesúť ovocie. A Božia vôľa je, aby sme v našich životách niesli ovocie. To aj apoštol Pavel aj v tých predchádzajúcich modlitbách zase spomínal, to sa zase len opakujeme. Ovocie je potrebné v našich životách. Ovocie to, čo sa vidí, to, čo sa dá opýpať, to, čo sa dá chytiť, zjesť. Ovocie je o čo konkrétno v našich životách, čo máme, sme pozvaní donášať. Donášať ovocie. Aby sme mali plodný život, aby sme splnili svrchu alebo zmysel nášho života na tejto zemi. Jedna z tých vecí, aby sme donášali ovocie. Ovocie dobrých skutkov, to prvo radi myslím na ovocie dobrých skutkov. Ale zase, aby sme mali tú silu to robiť, aby sme mali lásku, aby sme boli hnutí, musíme mať Svätého Ducha. Musíme mať Svätého Ducha, ktorý je v nás a musíme sa ním plniť, byť rozhorlený duchovne, aby tieto veci sme mali v našich životách. Duchovne my sme byli rozhorlení plniť sa Svätým Duchom, aby sme mali silu a Boh nám dáva silu a moc. Aby sme prinášali ovocie, aby sme mali rozumný život, aby sme rozumne žili. Aby sme sa ľúbili nášmu Pánovi. Aby sme sa ľúbili nášmu Pánovi. To je jeho vôľa. Rastúc známosť Boha. Každý z nás má určite nejakú známosť Boha. Sme dožili Boha. Spoznali sme nášho Pána. Najprv, keď sme uverili, tak sme spoznali jeho lásku, jeho milosť. Máme skúsenosť s našim Bohom. Máme nejakú známosť Boha. Ale aj ďalej to nie je všetko. Existuje ďalšia úroveň a ešte ďalšia. Známosti nášho Boha môžeme riasť. Poznávať ho stále viac aj viac. Poznávať ho, ako koná v našich životách. Apoštol Pavel vo svojej modlitbe sa za to modlí a prosí, aby ste riasli v známosti Boha. Aby sme neostali na tom, čo vieme teraz. Alebo aby sme neostali na tom, ako sme Boha dožili dneska. Ale aby sme zajtra mali novú známosť Boha. Aby sme zase dožili Boha a jeho prítomnosť v našich životách znovu a znovu čerstvu. Aby naša známosť Boha riasla. Lebo náš Boh, pozrite, je veľký Boh. Nie vôbec malý Boh. A môže v našich životách veľké veci robiť. Skrze nás môže robiť veľké veci. A preto jeho vôľa, aby sme riasli v známosti jeho.
A viete, je na veľký rozdiel ľudia, ktorí spoznajú, alebo na určitý spôsob poznajú Boha, spoznali Boha, a ktorí ho nespoznali. Životy týchto dvoch skupín ľudí je totálne inakší. Ono pôsobí na náš život. Keď spoznávame Boha, to mení naše srdce a mení kompletne náš život. A viete, ja som nebol pozbudený nedeľu v Novom Sade, bratia, čo boli v zátvore a rozprávali o Stevanovi. Vomani nevie, a Boh má také svedectva, a viete prečo? Lebo on rastie v známosti Boha. On každý deň rastie v známosť Boha. Spoznáva Boha každý deň. A Boh sa mu spoznáva viac a viac. V nových a nových situáciách. Pôsobí ako na jeho živote ešte a ešte. A to sme pozvaní aj my. A 11. veršík. Aby ste boli zmocňovaní každou mocou podľa síly jeho slávy ku všetkej trpezlivosti, zhovievavosti, s radosťou. A potom radili 12. verš, ďakujúc Otcovi, ktorý nás učinil schopnými k podielu na lovose svätých vo svetle. A povolal nás Boh k svetlu. Máme podiel so svätými vo svetle. A viete, svetlo je tam, kde príde svetlo, tam skape každá tma. Kdekoľvek je tma. A keď príde svetlo, tma uteká od svetla. Svetlo sa šíri a tma beží. Tam, kde príde svetlo, tma nemôže byť. A sme pozvaní do svetla. A žalmista, pozrite sa, 27. verši, tak povedal. Hneď prvý verš. Hospodin je mojím svetlom a mojím spasením. A chceme ísť ku svetlu, musíme ísť k zdroju svetla. A zdroj svetla je Boh. Hospodin je mojím svetlom a mojím spasením. Koho sa budem báť? Viete, keď dáte dieťa do tme, ono sa bojí. Každé malé dieťa, keď je v tme, bude plakať, kde je mama, otco, a iba zapáli sa svetlo. V tme sa bojíme. Tam je strach. Ale Hospodin je moje svetlo, vraví žalmista. Chceme svetlo v živote, chceme, aby sme sa zbavili pocitu strachu, aby sme ísť k zdroju svetla, byť plnený tým, k nášmu Bohu. Hospodin je pevnosťou mojho života, koho sa budem strachovať? Choď k pevnosti života, to je Boh. A keď sa vrátime zase do tejto modlitby apoštola Pavla, a zase v následovný verších praví, ktorý nás vytrhnul z moci temnosti a premiestnil nás do kráľovstva Syna svojej lásky. A Boh nás vytrhnul už zťade, a Boh nás vytrhol z moci temnosti a premiestnil nás do kráľovstva svetla. A keď sme rozprávali ešte o poznaní Boha, mať známosť Boha, poznať Boha, Poďme najprv do 1. Korinťanom 2. kapitoly. Tuto apoštol Pavel o tom rozprával viac hlbšie. A keď vravím, že dnes sme aj v tejto mojej kázni dnes je Svätý Duch, tak tuto v 2. kapitoli 1. Korinťanom rozpráva o Svätom Duchu. A od 8. verša, keby sme si čítali, od 9. vlastne 8. ktorý neznal nikto z kniežat tohoto sveta, lebo keby boli poznali, neboli by pána slávy ukrižovali. 7. verš hraví, hovoríme múdrosť Božiu. Keby ľudia boli poznali múdrosť Božiu, poznali Boha, neboli by ukrižovali pána slávy. To rozpráva o Židoch. Keby mali známosť, keby poznali Boha, to by neurobili. Znamená to, že poznávame Boha viac a viac, vidíte, to mení smer nášho života. Totálne by ideme inakším smerom. A potom hovorí o Svätom Duchu a o poznávaní duchovných pravd. Ako je napísané, čo oko nevidelo a ucho nepočulo, čo na srdce človeka nevstúpilo, čo všetko Boh prihotovil tým, ktorí ho milujú. A to je tá nádej. To je tá nádej. To, čo Boh prihotovil tým, ktorí ho milujú. To ani oko nevidelo, ucho nepočulo. To je sláva neba, ktoré je pripravená tebe a mne. To je nádej budúceho veku. Ale nám Boh zjavil skrze svojho ducha. Všimnite si, skrze svojho ducha
nám Boh to zjavil. Lebo Duch spituje všetko, aj hlbiny Božie. A chceš poznať Boha a hlbiny Božie, alebo ešte viac poznávať Boha, potrebný nám je Svätý Duch. Lebo kto z ľudí vie, čo je v človekovi, okrem Ducha človeka, ktorý je v ňom? Ani veci Božích nepoznal a nezná nikto, iba Duch Boží. A keď chceš vedieť to, čo si nevedel doteraz, potrebuješ Ducha Svätého. Keď chceš vedieť Pána, ako si ho nepoznal do dneska, potrebuješ Ducha Svätého. Potrebuješ Božieho Ducha. A my sme nedostali Ducha Sveta, ale Ducha, ktorý je z Boha. Aby sme vedeli, čo všetko nám je z milosti darované od Boha. Chceš vieť, čo ti je darované z milosti od Boha? Potrebuješ Ducha. Potrebujeme Ducha Svätého. A čo aj hovoríme, nie učenými ľudskej múdrosti slovami, a to je zase rozdiel od tej múdrosti, nie múdrosť vedieť veľa, ale učenými od Svätého Ducha. Chcem byť učený, musíme byť učený od Svätého Ducha. Zase potrebujeme Svätého Ducha. S duchovnými vecmi duchovne porovnávajú. Keď chceme byť duchovne múdri, potrebujeme Svätého Ducha. Potrebujeme vedenie Jeho Ducha. A ja viem a verím, že dnes je Duch Boží tu a je pripravený konať medzi nami a je potrebné sa Mu odovzdať, potrebné ísť na modlitbu, sa modliť a Duch Svätý bude konať. A potrebujeme Svätého Ducha stále viac a viac, aby sme objavili tieto pravdy, aby sme vedeli, čo nám je všetko darované, aby sme žili rozumný život, ktorý je plný ovocia, plný lásky, my potrebujeme Svätého Ducha. A viete, keď sa rozprávame o rozumnosti, o múdrosti, o tom, že ako žiť, aby sme rozumne a múdre žili, zase potrebujeme počuť hlas Svätého Ducha. A tu by som chcel dať jeden príklad, ktorý je z Božieho slova. To je presne spôsob, na aký bol apoštol Pavel, ktorý písal túto modlitbu a tieto všetky slova, ktoré sme čítali, a zase písal zo Svätého Ducha, ako bol uvedený do služby. A v skutkách apoštolov 13. kapitoli je o tom napísané. Keď ideme teraz tam do 13. kapitoli skutkov, tak je spôsob, ako bol uvedený apoštol Pavel do služby. Vlastne Saul a Barnabáš. Keď slúžili Pánovi, postili sa. Druhý veršik. Povedal Svätý Duch, nože mi oddelte Barnabáša a Saula ku dielu, ku ktorému som ich povolal. Vtedy, keď sa boli postili, pomodlili sa a položili na nich ruky, prepustili ich. A oni vyslaní od Svätého Ducha prišli dolu, do Seleucie a odtiaľ sa odkladili na Cyprus. Keď sa postili, keď sa modlili, tak povedal Svätý Duch, povedal. Zapísané, že Svätý Duch prehovoril a povedal. A zase je to zopakované, keď sa boli postili, pomodlili sa, položili na nich ruky, lebo vtedy Svätý Duch povedal. Vtedy boli títo dva ľudia uvedení do služby zo Svätého Ducha. A ľudia boli na modlitbe a sa postili a Svätý Duch povedal. A ešte jeden príklad. V 16. kapitoli skutka apoštolov, keď učeníci, keď sa pýtali, či kde majú ísť kázať, a potom aj tam Svätý Duch im povedal, aby do jedného mesta nešli, a potom mali sen, a tam im bolo zase od Ducha Svätého zjavené, čo majú robiť. Keď chceš vedieť v živote, čo nemáš robiť a čo máš robiť, aby ti Svätý Duch povedal, potrebujeme Svätého Ducha a potrebujeme ho viac a viac. Potrebujeme, aby Svätý Duch konal, aby oheň Svätého Ducha horela v našich životách. A to je moja túžba aj dnes večer, to je moja výzva pre nás dnes večer, aby sme išli s radosťou, s očakávaním na modlitbu, aby sme sa plnili Svätým Duchom. Aby sme dovolili, aby Svätý Duch konal to, čo je jeho vôľa. Aby Svätý Duch horel v cirkvi Božej dnes večer, v kulpine, tu a teraz. Poďme na modlitbu.